Mm. Oh my goodness. Mm. Mm. Dobré ráno, kamoši. Sme tu na Liptove, pretože ja som rodina Liptáčka a máme tu ďalší 24 hodinový challenge. A dneska to bude 24 hodín jem len liptovské jedla. Dúfali sme, že bude krásne počasie, pretože tu býva inak krásny výhľad. Ono nevadí, pretože keď máte dobré jedlo, tak prebolí aj to, že nemáte krásny výhľad. Každopádne vám tu prestrihneme, ako to vyzerá, keď to tu je fakt krásne. Na raňajky sme boli kúpiť teplúčky, čerstvý chlebík a ideme si spraviť brinzovú pomazánku, ktorú ja som v živote nerobila. Tiež to bude trošku challenge a dúfam, že sa mi to podarí. Poďme na to! Našla som zvyšte recept na klasickú brinzovú nátierku od pani Dorisy. Vyzerá veľmi dobré, ingrediencie brinza, maslo, červená mladá paprika, cibuľka a soli, ktorú sme zabudli. Ty budeš soliť taky niečím, ale to nebude kýdlo. Ale podľa mňa tá brinza bude dosť slaná, takže to bude v pohode, dúfajme. Je tu veľmi tematický citát. Klasická nátierka chutí v každom čase. Teplíček k tomu, ktorý tiež nemáme, mňam. Okidoki, let's do this. V recepte máme, že 200 gramov brinzy a 100 gramov masla, ale tu máme 125 gramov brinzy a brinze a 125 gramov masla, takže dáme celú brinzu, koľko masla, I guess. Skôr sa otvorme brinzu. Ó, brinzu som strašne dlho nemala. To maslo je strašne studené. Prichádza najväčšia zábava. Challenge of the day. Množstvo tukov, ktoré budú v dneskajšej strave, sa to presne odráža na tom, ako vyzerá naša slovenská kuchyňa. Už ani nemusíme dneska ísť na tréning, lebo toto je totálny workout of the day, podľa mňa. Ideme pridať papriku a cibulku. Netuším, koľko papriky, takže kričte, prosím. Asi ešte môžeš. Lebo ja si myslím, že... Dobre. Sice ona na tom obrázku od tej pani bola tiež taká oranžová tá nátierka. Ja som si vždycky predstavila brinzovú nátierku akože bielu, ako brinza. Teraz ideme na Gordona Ramseyho. Počkajte, keby Gordon Ramsey videl, že to režem s takýmto nožom, tak ma asi poslal kade ľahšie. Dobre. Posledná fáza miešania. Priatelia, nátierka zamrzla. It's a taste time. Vy spread some brinza spread on this bread. A k tomu ešte, priatelia, kúpila som zakysanku. Zakysanka je niečo, čo som podľa mňa pila niekedy, keď som bola možno malá. A myslím si, že mi to nechutilo, ale chute sa menia. Brinzová pomazánka. Cheers. Akože. Mňam. Ak takto žili naši starí rodičia, tak to museli byť úplne najviac spokojní ľudia na tomto svete. Už strašne dobre to chutí dokopy. Ja som si myslela, že mi to nebude úplne chutiť. Maliček musí byť. Ale s tou wow. Tak Liptovčania vedeli, čo robia proste. Napriek tomu, že tá pomazánka si myslím, že by mohla byť trošku roztopenejšia, tak je fakt dobrá. The last bite. Takže raňajky máme, musíme sa v prvom rade zohriať, ale potom je čas na ďalšie liptovské špeciality. Sme tu v Čutkovskej doline. Joj, zelená povoja, pobože si povoja. Mám chuť si teraz zaspievať I'm so excited, I cannot hide it, pretože sme práve prišli na najviac epické potréningové jedlo. Liptovské jedlo. Uvidíme, čo bude v ponuke, ale myslím si, že už vieme, čo si dáme a volá sa to Selaš U, dobrého pastiera. Myslím si, že si dáme niečo ďalšie brinzové, asi brinzové hlušky, alebo brinzové pyrohy, alebo brinzovú polievku. Uvidíme, možno s niečím prekvapia, takže poďme sa pozrieť, čo majú v menu. Povedz mi, šuhajko,
kamoši, nemusíme sa rozhodovať medzi haluškami a pyrohami, pretože máme tu, že taniar Čutková a tam sú aj pyrohy, aj halušky. To je first choice. Druhú vám neprezradím. Druhú musíte vyčkať. Kamoši, dnes na šulance. To bolo to prekvapko a je tu mega veľa maku a vy viete, ako ja extrémne milujem mak a strašne som nemala šulance. A tu máme teda brinzové halušky a brinzové pyrohy. A ja sa mega teším a tá sladinka na tomto je úplne najviac. Takže ideme sa do toho pustiť rovno. Halušky som jedla možno pred 3 rokmi. Oh my goodness. Proste. Liptovské jedlo. Ja som vedela, prečo som sa narodila na Liptove. Viete, ako fakt mega. A teraz spravím ešte pyroha taste test. Čo na to povedať? Proste, čo sa dá pokaziť na haluškách? Dá sa niečo pokaziť na haluškách? Podľa mňa nie. Musím si spraviť nejaké domáce. Toto je najlepšia vec ever. Škvárky proste. Škvárky. Overload maku. Úplne ma fascinuje to. Akým spôsobom môže byť niečo fakt jednoduché a preto úplne ultra mega dobré. Takže tomu to dávam tak, nie že 10 z 10, to je tak akože 22 z 10, pretože proste je to plná domovina. Liptovskú a dobrú jedlo ti dá toľko energie, že normálne na ďalšiu zastávku ideme to behnúť a už je ďalšia o toho a nemá zdasiť, takže čaute. Sme tu. Sme na Salaši Krajenka, čo je vlastne Salaš, ktorý je blízko pri tom, čo sme boli, takže ideme od Salaša po Salaš, pretože kamoši, po obede je čas na snack time a iba sme sem prišli a absolútne mega tu voňali nejaké udené syry. Ideme sa pozrieť, či tu nájdeme nejakú vec, ktorú si môžeme dať akože nejaký taste test, možno nejaké korbáčiky alebo oštiepky, alebo uvidíme, čo bude v ponuke. Poďme na to. Kamoši, veľmi dobrá správa, našli sme tu pekáreň, čo som netušila, pretože som bola taká, že dobre, tak budú síry super, ale bude tu niečo sladké a vonia to už teraz, takže poď sa pozrieť, čo tam bude. Takže tu máme brinzový pagáčik, priateľa. Si pamätám, že vždycky môj otec si strašne rád kupoval pagáče ešte niekde na nejaké benzínke a tam boli nejaké mega dobré, ale to bude si sírové a toto sú brinzové pagáče. Pagáčik, cheers. Dneska to je úplná brinza overload. Akože tú brinzu cítiť ju tam dosť, ale je to také príjemné, že už to nie je také intenzívne brinzové, jak to natierka halušky, takže za mňa fakt dobré. A toto je kapustník. Bol v meničku v tom druhom salaši, kde sme mali obed a vravíme si, dáme si, nedáme si, vravíme, vydržíme, kúpime si niečo iné. Je to nejaké pečivko, kde myslím si, že tam je nejaká slaninka alebo niečo na ten štýl, je tam proste kapusta a je to nejaká liptovská špecialita, ale nikdy som ju nemala napriek tomu, že som lipták, takže som zvedavá. Kapustníček, cheers! First time in my life trying kapustníček. A tu máme aj nejaké sierečky ešte, takže si tu dám nejaký akože trošku ovčieho, neúdeného ovčie mlieko. Podľa mňa to je niečo, čo ľudia buď akože nemajú radi úplne, alebo ho to majú radi úplne. Takže je takáto nálož. A ideme na to. Máme ovčie sier úplne tak... Vrzge po zubami. Vrzge po zubami, presne tak. On nemá nejakú veľmi výraznú chuť podľa mňa. Áno, vy to nepočujete, ono to fest vrzga a má to takú zaujímavú ovčiu pachuť. Akože není to zlé, ale myslím si, že to je fakt, že mega špecifické oproti akože klasickému síru. Majú buď udený alebo neudený, my sme dali neudený. Ale ten kapustníček, tak ten je mega dobrý. Jak je tam slaninka a kapusta, fakt mega dobré. To by ma úplne nenapadlo dať do pečiva kapustu a slaninu, ale liptáci vedia. Sirček, cheers. Sirček, cheers. Vyzerá to totálne ako kuracie meso, keď si spravíte. A je to paprikový nejaký sier z kráľovského mlieka, klasika. Ale aj to vonia úplne ako...
Mhm. Ja, tento je way better než z OG Homemaker. A je to taká klasika, na ktorú sme zvyknutí, ale tá paprika ti úplne pripomína takéto kuracie mesko. A sliepkám to tiež veľmi chutí. Máme tu inak okolo seba mega veľa sliepoček. Pretože... pán za kamerou ich začal krmiť škvarkovníkom, kapustníkom, takže... OK, and the last one is... cesnaková niť, myslím, že sa to volá. Počkaj, vlastne to by som mohla takto rozdeliť, nie? Ja je to skoro ako ten, nie? Jak sa tomu povie? Korbáčik. Chvíľka na pečať, že tam bude cítiť cesnak. Mhm. Už ho cítim. Akože, dobre. Ja som nikdy nemala rada korbáčiky, by the way. Všetci, že korbáčiky, ajže. Korbáčik. Ale fajný. Môže byť. Tak. 10-10, ak máš rád korbáčiky. Čo sa rozprávaj so mnou? Tak zješ mi koláč a potom sa mi otočíš zadkom. Tichá domácnosť? Dobre. Na Salaši Krajenka sme si ešte kúpili akože žinčicu a nejaké jogurtové mlieko čučvorietkové, pretože ja som myslela, že kúpime v tej pekárni niečo sladké, ale nič sme nekúpili, takže aspoň toto zachráni. A na žinčicu som mega zvedavá, pretože moja starka vždycky, daj si žinčicu, fajné to je, a vždycky, ale moje chute sa zmenili, pretože napríklad som nemala rada ani huby a tak, a teraz ich úplne milujem. Tak teraz neviem, či to sa v tomto zatiaľ niečo zmenilo, ale keby ste to mohli vidieť, tak je to úplne taká riadne hustá. Hustá časť, akože. To je mega husté, pozerajte. Ono to... No ani netečie. Čo sa stalo môjim chuťovým pohárikom, akože halo? Není to vôbec zlé. Strašne mi to pripomína práve ten ovčí sír trošku, akoby ten neúdený. Mne prekvapila tá konzistencia, že akože brutálne taká hustá. Takže cool, myslím si, že v tomto sa zmenili moje chuťové bunky a trošku mi to pripomína niečo medzi tým ovčím sírom a brinzou alebo čo im si, takže to brať. Zistili sme, že vlastne sladkomliečný alebo kyslomliečný, takže možno to bol dôvod, prečo mi to tak viac chutilo a možno, že ten u starke bol kyslomliečný a keďže to je sladké, tak mi to viac chutí. Takže máme tu teraz jogurtové mlieko, čo všetko je konečne nejaká sladká časť. Ja úplne neviem, či to je typické liptovské, ale... A tiež to... Vonia to tak ako nejaké ovčie, počkajte, veď čo je, aké to je mlieko. Ty kokšo, neviem, čo to je za mlieko. Ale tiež to bude také husté? Není to až také sladké, ako som dúfala, že to bude. Je to, chutí to ako taký jogurt, do ktorého sa vôli pridať niečo sladké. Takže, akože, tak 5 z 10, ale nevadí. Poďme na večeru. Kamoši, takže skúšam liptovské drogy prvýkrát v mom živote. Čože celkom hamba na to, že som lipták. Ale to nemusíme nikomu povedať. Ale úplne krásne to vonie. Takže let's do this. Ja to neviem nejakým spôsobom identifikovať. Ale tu teplúčka je to veľmi také mekučké, mám pocit, ako keby tam bolo nejaké mesko kind of, ale proste s nejakou múkou, ja neviem. Možno teraz úplne tliacham od buka do buka, ale je to dobré. Je to fakt veľmi pekne prichystané, taký ten motýlik, proste máme tu culinary art. Inak to som chcela študovať, keby som nešla študovať výživu, športovú diagnostiku, tak by som šla študovať niečo podobné. Let's do this. Sú to vraj domáce, s láskou, verím, že s láskou pripravené jahodové gule. And the first bite. Bude to trošku ako keby tam bola nejaká biela čokoláda. A je tam určite zase overload masla, takže vravím. Toľko masla, koľko fakt sme zjedli za dneskajší deň, tak máme zásoby na celý rok. Je to také jogurtové, bielo-čokoládové, to je veľmi dobré. Takže satisfactions. Možno tam cíti trošku nejaký alkohol. Ale my nie sme alkoholici, my sme iba makoholici. A gulkoholici. Takže kamoši, zmokli sme skoro ako myši, pretože dneskajšie počasie je proste 10 z 10. Ale každopádne máme za sebou celý deň Liptovského food challenge a
Neviem úprimne, či tie tvarohové buchtičky boli fakt že liptovské, ale ten pán čašník to s takou láskou hovoril, že sú proste domáce a neodolateľné a skvelé, že sme si ich proste museli vyskúšať. Takže ak neboli úplne liptovské, tak dúfam, že mi to prepáčite a budeme sa tváriť, že proste jedli sme ich liptovskú Mikuláši, boli robené z lásky. Dúfam, že sa vám celý tento dneska ešte páčil a že sa uvidíme pri ďalšom nejakom epickom food challenge. Kľudne môžete napísať do komentárov, aký food challenge by sa vám páčil na ďalších 24 hodín a ja sa do neho úplne s radosťou pustím. Takže sa majte. Bye!